V nedeľu 28. februára sa športová hala na Kolárovej ulici v Holíči stala dejiskom súperenia mladších žiakov vo futbale. Na medzinárodnom turnaji súťažili hráči Iskry Holíč s rovesníkmi z Devínskej Novej Vsi, Brezovej pod Bradlom, z Bratislavskej v Rakune a s dvojicou moravských tímov Lanžotom a FKM Morava. Tréner domácich Emil Štefanovič nasadil do turnajového súťaženia dve družstvá. I napriek veľkej snahe a športovému odhodlaniu obidvom chýbala povestná trocha šťastia. Úspešnejšie Ačko trikrát vyhralo, dvakrát remizovalo a prehralo iba s najlepším tímom turnaja Devínskou Novou Vsou. Holíckému B družstvu sa nepodarilo získať ani jeden bod, hoci aspoň zo pár ich malo takmer na dosah. Z piatich prehraných zápasov až v štyroch prehralo iba o jediný gól. Víťazom turnaja sa stala Devínska Nová Ves, ako druhá sa umiestnila v Rakuňa. Tretiu priečku obsadil Sokol Lanžot, štvrté miesto si vybojovalo A družstvo Iskry Holíč. Na ďalších troch priečkách sa umiestnili FKM Morava, Brezová pod Bradlom a Bčko Holíča. Turnaj bol súčasťou zimnej futbalovej prípravy holíckych žiakov, ktorú zakončia vo finále Hodonínskej sálovej ligy, kde sa obidva žiacké týmy Iskry Holíč prebojovali.